1, 2, 3, ide to? Dobre. dobre. Tak dáme páni, už je to druhý diel z Minecraftu a vlastne viete, ako som okradol toho Filipa, tak mu idem teraz všetko vrátiť. No, všetko úplne, nie akože. Tak to, čo som z neho vykraftil, akože toto si nechám. Tak nič, tak dobre, tak pán Boh mi nepraje. Takže ideme na to, ideme do Minecraftu a ideme mu vrátiť všetky veci, lebo v ten večer, keď tu bol Samov, tak vtedy mi to bolo úplne fakt jedno. Ale keď mám takéto veci, tak je mi to jedno. A keď vykopem veľké diamanty, tak mu aj tak dám nejakých 6 alebo 7 plus za to, že som ho okradol. To nie je na serveri. Ja som ešte nikoho nevidel na serveri, pretože som tu nový. Už 2 dní hrám, čo si neviditeľný. No a tuto je hlavné nádraží Minecraftu, akože. No a tu potom je... Tu ja si urobím vlastnú železnicu ku mne domov. Že kde bývajú? Oni bývajú nejakým... takýmto smerom sa mi zdá. Áno, tuto bývajú niekde. Áno, v tomto baráku. Je boj. Okej, sorry, požičal som si teraz neviem, či je to samové, ale to som to samozrejme zobral. Takže, brácho, toto ti vraciam. Toto ti tiež Toto ti tiež vraciam. Ešte ti dám... Čo ti dám? Toto ti dám. A dám ti aj toto. No, tu máš. A vieš čo, dám ti aj redstone. Takto si nechám, ďakujem, že to rozumieš. Dobre, na to by malo byť všetko. Idem sa kúknúť do vašeho byťáku. Mali ste tam aj pekný balkón. A ešte, no tak to tu máte hodne dobre. Toto je taká tatradina AFK, ja vám to aj ukážem kľudne. Ja vám ukážem dneska aj tú železnicu, teda v ďalšej časti. No hlavne táto časť bola o tom, že som mu ich išiel vrátiť, že aký som bol ja krutý. Ježiši, ja ešte aj zablúdim vo vašom dome. Pre Boha. Jak sa mám dostať? Ja som úplne mimo. Ja som zablúdil. Si robíte srandu, vy tu nemáte rebrík? Dobre, z toho som prišiel. Ja som totálne zablúdil. Samo. Ja nechcem teraz volať Samovi. No, skaďal som ja prišiel. Jasné, to sa vidieť nedalo. Máte to tu akože fakt bombovo urobené. Takže dávam vám like, keby ste mali dať aj na toto video. Ďalší diel uvidíte zajtra, ale ja ho idem teraz točiť, pretože vám chcem ukázať, kam tieto všetky železnice vedú. A je to také zložité, takže ukážem vám to v ďalšom videu. Toto by bolo všetko z našeho videa a čau.